Naposledy sme vysielali vystúpenie detí z materskej školy na Partizánskej ulici a žiakov základnej umeleckej školy na Vianočnom benefičnom koncerte v roku 1998. Riaditeľkou základnej umeleckej školy bola magistra Mária Vincencová, ktorá v tom období viedla aj spevácky zbor Žarnov. Pod jej taktovkou sa spevácky zbor predstavil na koncerte 17. decembra 1998 v Žarnovickom kostole v úctyhodnom 26-člennom zložení. Kto vtedy v Žarnove spieval a aké bolo ich vystúpenie, to si teraz pozrite na druhej časti záznamu z tohoto podujatia. Spevácky zbor Žarnov si v roku 1998 pripomínal 45 rokov svojej existencie. Po zakladateľovi Jánovi Vanekovi viedla zbor od roku 1986 po umeleckej i dirigentskej stránke magistra Mária Vincencová, najprv ako riaditeľka ľudovej školy umenia a od roku 1990 ako riaditeľka základnej umeleckej školy. Napriek zhoršujúcemu sa zdravotnému stavu dirigovala zbor aj na tomto koncerte. Spievalo 14 žien. V druhom rade zľava to boli Janka Brigantová, Emília Bieliková, Mária Brigantová, Miluša Trenčanová, Mária Husárová, Mária Grégerová a Dagmar Bocianová. V prvom rade zľava Alena Sýkorová, Anna Kašková, Anna Kolárová, Mária Cabáneková, Dagmar Betáková, Darina Nikodémová a Jolana Hančiarová. Za nimi stálo 12 mužov a opäť zľava to boli Dušan Čunderlík, Marian Balko, Jozef Husár, Roland Hanus, Pavol Trefa, Ľudovít Pohorelec, Peter Vanek, Vladimír Trenčan, Dušan Trenčan, Jozef Tabernaus, Jozef Bokník a Augustín Gulaša. Na klavíri sprevádzala zbor magistra Ingrid Káčerová. Účinkujúci koncertu sa so svojím vystúpením predstavili okrem Žarnovice aj v Jastrabej. Thank you.
svojim veľkým posolstvom lásky, pokoja, odpúšťania končíme náš koncert. Ďakujeme všetkým účinkujúcim i poslucháčom. A prajeme vám šťastné, veselé a hlavne pohodlné.